Do Slovenského národného divadla som prišiel pred 20 rokmi ako čerstvý študent z VŠMU a moje prvé predstavenie bolo okorenené narodením mojej dcéry Zuzky. Takže mám také krásne a doslova aj najkrajšie zážitky z toho, ako sa mi podarilo vstúpiť do Slovenského národného divadla. Zápätí ma oslovil pán Bednárik na Dona Giovanniho, čiže v takej krásnej roli som si urobil veľký debut. Pred 20 rokmi to predstavenie ešte stále hráme a som veľmi šťastný, že ešte stále žije. A chcem povedať, že som strašne hrdý na to, že môžem tu nás spievať v divadle, cez ktoré prešli také osobnosti, že človek, keď ako študent som chodil pozerať na predstavenia a sedel na schodkoch, jak my sme hovorili na kikiríku, tak ani mi vo sne nenapadlo, že raz budem stáť na doskách, ktoré znamenajú svet. A preto si to o to viacej vážim a prajem divadlu ešte veľa krásnych inscenácií, veľa inšpiratívnych dirigentov, inšpiratívnych režisérov a vynikajúcich umelcov.